postaviť na hlavu a my veríme, že náš tým začne úspešne púť. Chlopi, Kňažko. Tomiakova rola, gól! Gól! Mohol ísť, ale toto sú veľmi dôležité momenty. Myslím, že pokiaľ by ten puk videl, mal by väčšiu šancu. Vyslenie troch proti dvom. Červenka, chytil sa tlačiť do bránky Kubalík, vrátil Červenkovi, je vyrovnané. A hlavne ich v prvej line takúto šancu na prevyslenie a koniec vidíme. Rosandičová strela, tečovali sme ju a dokázali skórovať opäť. Puk ide znovu na obrancu a tečovaný puk už v tejto pozícii a Šimon Hrubec si to chcel, myslím, že v ročnom pásme, Tamáši. Legenda nespracoval prihrávku, tak to bol tvrdý hyk. Tu riešiť rozhodcovia. Rifli flek, prvý pri puku, Sedlák, dostal sa až za bránku z pozany. Vyrovnáva na 2-2 našej presilovke. Áno, trošku toho šťastný. Tomášek to rozohrali, Česi veľmi rýchlo zakončujú. Pohyby a tá prihrávka už je na, dá sa povedať, proti jeho, proti smeru. A Sedlák bol tam, kde mal byť. Teraz nám, myslím, pomohla Žrtka. Zakončovateľ, jeden z najproduktívnejších obrancov Českej extraligy a tam bol Teč. Áno, áno. Zbožilová strela, kde je puk? Skončil v našom brankovisku, ale nie v bránke. Ten puk sa pomaly klzal do brány, mimo bránu. Pásma, Kundrátek a jeho krížna prihrávka. To boli dve Žrtky, myslím, ktoré teraz... ...štvrtého českého gólu. Áno, tak nie horná, ale obidve bočné. Pekne si počkal Hrivík na túto možnosť, Pánik nepretlačil puk. Priestorom. Škoda, že ten puk sa trošku neodrazil bližšie. Narážačka nakutila Páli Kempný. Puk má teraz Tomášek, ale prestrelil. Bol tam aj... Takže teraz aj keby ten gol padol, tak to by sa jednoznačne... Ale bol to Patrikov. A rodí sa české prečíslenie, ktoré Škorvánek zlikvidoval. Toto od Grmana. Kňažka to bol. Prihrávke, drahé prihrávky. Stela minula českú bránku, mieril to na Hrubecovú vyrážačku.